Ahojte pri novom videu, v ktorom vám uška, ktoré mám na sebe a vlastne aj nadpis a náhľadiak už hovoria o tom, že tu dnes bude teda make-up, bude to festive make-up, čo znamená, že bude možno trošku glitrový, možno s trošku netradičnými farbami. No a to práve preto, pretože sa nachádzame v období vianočných večierkov, novoročných večierkov, v období veľkých parties, takých glitrových parties, keďže je vianočno-silvestrovsko novoročné obdobie. No a ja som sa rozhodla, že vám jedno takéto líčenie dnes ukážem, takže poďme na to. Tradične ako vždy začíname podkladovou bázou, ktorá je ale tentokrát trošku netradičná, pretože mám takúto podkladovú bázu v spreji. Necháme uschnúť a pokračujeme tekutým make-upom. Leaves are turning yellow. Bacha na šaty. Ja som na toto neraz doplatila, že som sa obliekla predtým, ako som sa naličila, aby som si potom nezamejkapovala šaty pri obliekaní, ale vlastne som si ich zamejkapovala, pretože sa mi stalo niečo podobné, napríklad, že mi kvapol make-up alebo mi padol na šaty beauty blender. A to vám naozaj vie pokaziť večer. Ďalej pokračujeme korektorom, ja mám konkrétne tento môj najobľúbenejší od Fenty Beauty, no a nanášam ho na nedokonalosti pleti. Korektor rozotriem do stratená štečekom. A na oblasti pod očami použijem tekutý korektor. Ďalej podkladový make-up zafixujeme púdrom. A keďže sa chystáme na party, tak ho použijeme trošku viac. Presúvame sa na obočie, ktoré si predom prečešeme kefkou. No a následne ho zafarbíme a ja použijem moju obľúbenú Gauche ceruzku. Nakoniec už len obočie zafixujeme priesvitným gélom a dorovnáme pomocou tekutého korektoru. Niekedy si po zagelovaní obočia ešte všimnem drobné medzierky, kde chýba farba, predsa len sa ukážu až tým vyčesaním, takže to jednoducho tou ceruzkou opäť doplním a pokračujem ďalej. Ďalej pokračujem s podkladovou bázou pod očné tiene, ktorú nanesiem na celú plochu očného viečka. Očné viečko začínam líčiť matným bordovým odtieňom, ktorý nanášam do okolia očného záhybu. Ďalej si zoberiem užší blondovací šteček a začnem pomaly blondovať tento matný očný tieň. Do záhybu očného viečka nanesieme ešte o odtieň tmavší bordový matný tieň. S týmto tieňom sa sústredíme najmä na vonkajší kútik očného viečka. Vlčím odtieňom bordového matného tieňa prepojíme horné očné viečko s dolným. Na pohyblivé očné viečko opatrne nanesieme tekutý korektor a rozotrieme ho. A teraz, keď sme pohyblivému očnému viečku vytvorili takýto bledý podklad, tak môžeme naniesť lesklý očný tieň. Začneme výraznejším lesklým očným tieňom v takom vínovom odtieni a potom budeme prechádzať do bledšieho. V strede viečka opatrne prepájam tieto dva očné tiene, aby vyzerali, ako by sa zlievali. Nakoniec už len nanesieme jemný perleťový tieň na kosť pod obočím. Keďže ide o výraznejšie a dramatickejšie líčenie očí, tak použijem ešte čiernu kajalovú ceruzku dovnútra oka. When I say...
No a líčenie očí, ako to už klasicky u mňa býva, zakončím čiernou očnou linkou a maskarou. Pokračujeme ďalej, a to konkrétne kontúrovaním, takže začneme bronzérom. No a pri výraznejšom líčení očí si môžeme dovoliť trošku experimentovať aj s tým kontúrovaním. Ďalej pokračujeme highlighterom s teplejším podtónom. No a ako úplne posledný produkt, alebo v mojom prípade produkty, nanesieme rúž a ja som sa dnes rozhodla dosť výnimočne ísť po veľmi tmavej variante. Ale veľmi sa mi páči kombinácia tmavo-bordového až čierneho rúžu s glitrami, takže poďme sa pozrieť, ako to bude vyzerať. Rúž použijem teda tmavo-bordový až fialový metalický, no a navrch použijem takéto krásne fialové trblietky. Teraz tomu dodáme trošku party život. No a celé líčenie zafixujeme fixačným sprejom. Ako môžete vidieť, moje večerné party líčenie je hotové, je trošku možno tmavšie, ale myslím si, že rúž si môžete prispôsobiť akýkoľvek chcete. Ja som zvolila pre tentokrát taký výraznejší a dosť lesklý, ale je to úplne na vás, no a to bolo všetko k dnešnému videu. Ak sa vám toto video páčilo a chceli by ste viac takýchto videonávodov, nezabudnite dať videu like a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte!